že vianočná depresia, hej? Lebo ja si myslím, že vonku je taká zima, že depresia dolieha na každé srdiečko v našom vnútri, ktoré musí byť dostatočne veľké na to, aby vydržalo dlhé prúdy. A konkrétne, no, vianočná depresia, hej? Ako sa ľudia naučili zbavovať vianočnej depresie, hej? Tak boli chalani, baby, hej, išli, pozerajú a že, no, čo sa deje, zima, hej, smútok, celé zlé, proste všade biele niečo, mokré to je, švachtá to v mojich kristuskách celé zlé. Tak čo ideme robiť? No tak proste poďme si nájsť niečo, čo bude dobré, hej? Jako, tak, toto nie, toto nie, to áno. Smrek. Smrek sa mi bude ľúbiť, to bude dobre, to bude naša, tak, Ignác, hej, Ignác prišiel domov, pozerá, mama plače doma, hej, zima je, riady nám zmrzli, proste všetko zle, otec sedí pri krbe a prikladá, ešte popri tom sa aj pozvracal z tej palenky, normálne, že je zle, hej. A došiel Ignác domov a doniesol, hej, a mal v ruke čo? Smrek, hej. Tak pozerá, tak mama plače, otec zle, hej, vraví, rodičia, našiel som riešenie. A teraz chytil, postavil v strede, to vtedy boli domy iné, to nebolo, že kúpeľňa, neviem čo, ale hlinené spodok, hej, nič, všetko. A teraz, hej, vážne, chytil a teraz postavil smrek, zapichol dole, hej, smrek spadol zase, hej, lebo však malo, hej, však smreky majú dlhé korene, ale tento bol odrezaný, tak nemal ako stať, tak si vraví, že jak to v tom prelome tisícročia robili, kríž, na ňom držal Kristus, aj ten smrek bude držať, keď Kristus držal, tak urobil kríž, hej, postavil, smrek drží, hej, a teraz pozerá mama teraz, že Ježiši Kristo, vám bude opádať celé zle, všade bude to sa nám zapichne do tej hliny, potom budem chodiť, neuvidím nič, smutok. Hej, lebo keď vstúpiš, tak žmurkneš, to je normálne. Vážne, to sa deje, že zle, hej, tak proste a nabúraš do riadov zmrznutých, noha, ruka, všetko padá, hej. Tak proste, čo urobíš, hej? No tak Ignác dostal super ideu, že teda nech to aspoň svieti, hej? A vtedy nemali baterky, ani proste žiarovky, ani halogén, ani krypton. A čo dajú, hej? Tak oheň, hej? Tak zobral otcovi polievku, najedol sa najskôr, vrátil mu to a zobral polienko, hej? Tak sa stalo. A polienko bolo mokré, lebo však on pri tom zvracaní trafil akurát to polienko. Tak čo spraví, hej, tak chytil halus a dal halus a halus horela a prišiel k smreku a smrek vžuch, hej. A oni teraz, že jej, povedala mama, hej. Jej, povedal táto a popri tom, že jej. A teraz horí všetko, všade svetlo, proste riady horia, polena horia, všetko horí. A viete, to je super, lebo to ste on fire, hej? A to je žura jak hovado proste. No ale potom zrazu z ničoho nič si vlastne uvedomili, že všetko zhorelo a nemajú kde bývať, hej? Tak zase smutok, mama plače, už ani riad nemá čo umývať. Otec polievku nemá, lebo mama nemá riad, do ktorého mu dá polievku, hej? Celé zlé proste, tak čo, tak druhý precedens, hej, vlastne z minulosti vedel, že vlastne čo ideme robiť? Jedlička, hej? Jedlička. Viete, ako vznikol názov jedlička? Tým, že jedlička má na tom takom ihliči dva pasíky, hej? Nie jeden, ale dva, tak jedlička. No, a tak spravili
Ďakujem pekne, to je pravda. No a teraz... A oni ako už postavili tú jedličku doma, tak zrazu, že čo, tak sviečky, hej? Tak dali sviečky a sviečky horeli, ale nuda, hej? Lebo už to není ten plamen, na ktorý sme zvyknutí. Už to není tá žurka, keď idete do Bčka, alebo do Kačka, alebo do iných písmeniek. Tak čo spravím? No nič, no tak ideme chlastať, hej? Tak chlastali, ale zase bolo zle, lebo to sa Jano s Ferom pobil v krčme a ľudia sú agresívni, tak čo? Tak vtedy začali holiť trávu, hej? A odvtedy sa tráva stala kvázi internacionálnym proste inšpirátorom k tomu, že vlastne to je život, hej? No a ja som si pripravil vlastne, lebo my máme takú kreatívnu skupinu, my nehulíme, ale máme kreatívnu skupinu, ktorá si predstavuje, aké by to bolo, keby náhodou, že sú tí ľudia akože pod tlakom nejakým, okrem toho, že hej, tak my sme prišli na to veľa vecí, hej, my sme vďaka tomu, že výskum, definície, poznatky, pranostiky, produkcia, marketing, vtipy, všetko pod tým vzniká, hej. A teraz ku všetkému mám nejaký príklad, tak mám, že výskum, hej. My sme urobili kvantitatívny výskum na základe toho, že ako si muži a ženy predstavujú vlastne, teda čo si predstavujú pri tom, keď sedia sami doma a pozerajú porno, hej. Že zistili sme na základe, prepáčte, to tu mám v číslach, otestované to bolo na 4 ľuďoch, z toho 1 žena, 3 muži a výsledok tohto výskumu je, že vlastne ženy si predstavujú to, že sa pozerajú na ten sex, to je dobré, hej, fajne, môžem. A muži majú úplne inú predstavu pri tom, lebo oni si predstavujú, že ja som ten, ja ho dávam, ja som pán, čo je, dones, sa ty mluvil, všetko proste, viete, ako... A potom si sadnú a povedia, že to prdele, čo som to spravil, však Ježiš, zase je tu bordel teraz. Tak chytia, hej, a keď už není nič po ruke, tak aspoň zaclona, alebo... Potom je, že prišli sme na definície, hej, máme, že čo je jednotka tuposti, hej, definícia, jednotka tuposti, tuto mám, že jednotka tuposti je jeden Ficov volič, hej. A to, ďakujem, odkážem potlesk týmu, ktorý na to prišiel. Potom máme, že dvojka tuposti, 2 Ficovi volič. Potom tu máme, že slovenský národ, ale to ešte nemáme potvrdené. No a potom tu sú, že poznatky, hej, že to je vážny poznatok. Viete, keď sa posúval čas, on sa neposúval. On sa buď zastavil na 1 hodinu, alebo vznikli 2 alternatívne svety, hej, čiže ja v jeden čas si varím čaj a zároveň ho pijem, hej, už super. Potom také, že oblizovanie prstov, hej, to si predstavte, že si obližete prst a dáte ho frajerke, že obliž. A ono, že... A prečo, keď si sa s ňou lízal 2 minúty dozadu, tak ti to nevadilo, že si mal jazyk vyhrtane? Ale keď už len oblížeš prstík, tak nič? Chápeš, to je proste bordel. No a ešte sme prišli na to, že vlastne keď, to sú stále poznatky, hej, že keď chcete tráviť čas, tak potrebujete žalúdok, hej. Potom máme také, že pranostiky, že zakráda sa tma, hej. Tak som ju vyhodil von oknom, tým, že som zažal. A ešte sme prišli na to, že zažať dekom, to je keď chytíš deka šunky a hodíš to do vypínača. Hej. Potom na čo sme ešte prišli? Počkajte, tu mám toho, už končím, prepáčte, ak predlžujem. Ležím za tým, čo robím, zaležím, hej. Potom produkcia, marketing, to máme, že sme vymysleli produkt, ktorý sa bude, to bude vlastne čokoládový keksik, hej, ktorý keď akože zlomíte na polovicu, tak v ňom sa nachádza kondóm a vy vlastne, keď teda ako máte sex, tak môžete pritom jesť koláč. To je super proste.
Bude sa to volať, že čo kondóm. Uvádzame to na maďarský trh. A na záver mám, že vtip, hej? Vtip na záver. Stretnú sa dvaja lupiči a jeden sa pýta druhého: ako sa ti páči? Páči sa mi dobre. A tí, ktorí to nepochopili, tak sa páčia, hej? Páči sa, dvere sa páčia. To vám trvalo. Ďakujem veľmi pekne.